Tak som sa konečne dostal k takému prvému pohľadu na Flobertovú pušku od firmy Spielberg Brno. Prvá vec, čo ma zaujala na prvý pohľad a na prvý ohmat, je nízka hmotnosť a malé rozmery tejto zbrane, nakoľko je to naozaj maličká, utlúčka, lahúčka, puštička. Na tie účely, na ktoré je určená, to znamená nejaká tá rekreačná športová streľba, je to fajn, lebo v prvom rade sa človek netáha s ťažkou puškou, a druhá vec, že si z toho zastrieľajú aj napríklad baby alebo nejakí mladší jedinci bez nejakých väčších problémov. Ďalšia vec, čo ma zaujímalo, bola kvalita spracovania. Táto puška, ktorá mi prišla na recenziu, nesie známky používania, to znamená, že pravdepodobne už niekto predo mnou skúšal. Napriek tomu tá puška vyzerá veľmi solidne spracovaná a urobená veľmi pekne. Tu sa dostávam k takému zaujímavému bodu, nakoľko táto zbraň sa dá veľmi jednoducho rozložiť pomocou tejto skrutky, ktorá v tej pažbe nie je usadená len tak, ale je tam taká musadzná vložka, čo sa mi tiež celkom pozdáva. No a takto to vyzerá, keď sa to rozoberie. V podstate zostáva nám pažba, hlaveň s tým záverovým mechanizmom. Zase pre detailistov pušku som niekoľkokrát predtým prezrel, nič nie je. No a takisto sa dá vybrať záver, ja som možno mal vybrať ešte v čase, keď bol v pažbe, nevadí. Ten záver je tiež veľmi slušne spracovaný, trošku zamazaný od oleja, ale to už je taká moja fóbia, choroba, ako iste viete. Ten záver funguje na veľmi jednoduchom princípe, ja sa ho pokúsim ešte v priebehu toho videa ukázať. Každopádne vec, ktorá bude určite zaujímať veľa ľudí v tejto časti, hlavne respektíve možno ešte komory, sa nachádzajú dva odfukové otvory, ktoré v podstate zaručujú tú energiu pod 7,5 džaulu, ktorú vyžaduje slovenská legislatíva. Ďalšie také upozornenie, ak chcem k tomu venovať, tak samostatné video určite, bola tu taká inšpirácia zase z Facebooku, spraviť video o tomto, z Flobertiek streľba na Slovensku len na schválených strelniciach, to znamená, môžete zabudnúť na streľbu niekde na záhrade. Na to treba myslieť, lebo niekedy to človeka naozaj nenapadne, ja sám si nie som istý, po ktorej novele sa to do toho zákona dostalo. Dosť na tom treba dať na to bacha. No a to je samotná tá funkcia záveru. Ten záver vlastne tým natiahnutím do zadnej časti napne túto páčkovú časť, ktorej po otočením, potiahnutím trošku dozadu, sa dá zbraň zaistiť v tejto polohe, sa nič nedieje a vlastne pri opätovnom uvoľnení tu tam palec, aby som nespúšťal na prázdno, po stlačení spúšte vlastne táto časť putuje dopredu, úderník naráža na okraj toho flobertového náboja. Ak by ste nevedeli niekto, ako to vyzerá, tak, taká malá ukážka, sú to také drobce, malinké. Vlastne dochádza k odpáleniu toho náboja, cez tie odfuky unikne časť plynov hnacích, teraz sníži sa konečná úsťová energia. Mieridielka jednoduché, kovové, určite by sa tam dalo niečo hodiť, nie som si istý, či by to malo nejaký účel vzhľadom na typ použitého streliva. Zbraň má celkom slušný, pekný vývrt. Tá pažba je taká rozmerovo primeraná, dokonca aj s bodkou. Hop, to máme trošku mimo fokus. Aj s bodkou, čo ma veľmi potešilo. Takže sa veľmi teším na strelnicu. No a každopádne beriem kameru so sebou, aby ste z toho niečo mali aj vy. Takže Spielberg Brno.